Dominika Mirgová, tohto času blondína. Áno. Kde býva zvykom? Ale už dlho som pribol. Hej, tak som ťa dlho nevidel potom. Áno, veľmi dlho sme sa nevideli. Lebo sa nepohybujem v Trnave, alebo ty si málo v Trnave. Kde sa teraz viac pohybuješ ty? No ja som viacej v Bratislave. Ja som tu asi každý druhý deň, mám tu veľa, veľa roboty. Dominiku, takže vieš, odkiaľ si pamätám Dominiku? Mladúčka si bola, 12, 13, 14. Kde sú tie časy? No, ale vtedy si krásne spievala, pretože ja som bol v porote takej maličkej spevackej trnavskej súťaži a ty si to tam vyhrala. Áno. Pamätáš si na to? Hej. A tam si hovorím, že dobre, baba fajn. A pozri, kde sa to až dopracovalo. Až do muzikálu dokonca. Hej, až do Inkognita. Ale to bola iba otázka času, kedy skončíš. Ja sa veľmi teším. Viete, koľkokrát, keď to pozerám, si hovorím, a mňa stále nezavolajú. Ma tam nechcú. No. Ale typovali sme ťa už veľakrát. A teraz čo si myslela, že prečo ma nechcú zavolať? No neviem. Čo som škareda zle spievam? Čo im prekáža? Neviem, kde bol problém. Nie. Čakali sme na túto chvíľu, lebo vždy musí prísť tá správna chvíľa, kedy je, dajme tomu, aj trošku posilnená nielen pesničkami, albumom, ale v tvojom prípade premiérou muzikálu, ktorý sa volá Snehová kráľovna. To bude o niekoľko dní, alebo teda... Áno, začiatkom decembra. Mm. A ako ty si sa dostala k muzikálovej roli? No, ja som naspievala titulnú pieseň k tomuto muzikálu a ja som dostala ponuku vlastne od Brane Jančicha spoločne s Tomím Popovičom, ktorý je autorom hudby. Takže ma oslovili, že či nejdem akože naspievať túto pieseň. Ocitli sme sa raz v jeden deň v štúdiu a nakoniec z toho vznikla proste neskutočná pieseň. Ja sa s nej veľmi teším, pretože Tomi je podľa mňa hitmaker, je skvelý muzikant, takže ja som veľmi rada, že som mohla robiť s tak dobrými ľuďmi. No a tak odovzdala som sa tomu veľmi. A vraj akože Snehovú kráľovnu si zahrá Báška Švídraňová. Uh-huh. Takže na to sa veľmi teším. Takisto, že aj výborná speváčka, okrem iného. Áno, áno. A ty tam budeš v pozícii teda len tej, iba titulnej piesne. Áno. A máš ambíciu si zahrať muzikál? Ja by som veľmi chcela. Akože je to taký môj tajný sen. Možno to bude tak ako s Inkognitom, že príde tá správna chvíľa. Hej, ja na to... A vieš sa predstaviť v nejakej roli, ktorú by si si tak vysnila? Čo ja viem, akože ja neviem byť zlá. Tak asi možno to by bolo to, že raz keby že mi dajú túto úlohu, tak potom by som sa hostila veľakrát aj situácii lepšie, pretože ja som veľmi dobrý človek. A aj vedela na ľudí, by si ktorý... zahrať zlú charakterovú postavu? Ja neviem. Skúsi to. Vlado. Stále nič. Kde je tých 500 eur? Buď trošku presvedčilejšia. Poď ešte raz. Ježišmaria. Poď. Nepoveď, že Vlado, že voštinár. Zuzi, daj mi prosím ťa nejaké. Niečo v tomto zmysle. A ty čo si myslíš, že prečo sme ťa doteraz nevolali do Inkognita? Veď sa nevieš poriadne nasrať. No, ty si skvelý. Vidíš to? Ja by som to proste nevedela. No, ale ja zase neodspievam, vieš, ja by som len toto. A tak skús len tak zatrilkovať niečo z tej piesne, čo bude budúci hit. Myslíš, že by si to skúsila? Dala by si to? Môžem. Veľmi sa na to budeme tešiť. Dobre, a ja. Ja aj veľmi sa teším z toho, že jednak bude spievať a naozaj krásna žena, výborná speváčka, Trnavčanka, no tak čo už potom. Jaj, vy ste najvác. Áno, Dominika Mirgová, o malú chvíľočku. Ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa na to. A to už bude úplná bodka za dnešným Inkognitom a my vám veľmi pekne ďakujeme za to, že vypočujete si aj tú pieseň a za to, že ste nasledovali. Pekný večer.